na Áre. Vyzerá to s ňou zle. Vyplavilujú presne tam, ako Elisu. Podľa teba ide o sériového vraha. To ešte neviem. Elisu vtedy našli tam, kde ju... Asi by si toho chlapa najradšej zastrelil. Áno. Budeš mať zajtra čas? Ako sa volá? Pozriem sa na ňo. Dante Sanchez. Vedel som, že to tak bude. Že počase to svinstvo vypláva na povrch. Áno. Áno. Ďakujem, Anna. Amy Lindová zomrela 2 dní po poslednom zázname. Tam mužko. Identifikovali ste autora. Vieme len, že to pochádza z internetovej spoločnosti. Tak ty si tam sadkal. Ďabi, ďabi, Juro. Jej, ďabi, ďabi. Ďabi, ďabi. Tak. Hneď predali